nad sebou samým, úspech na náročnej skúške alebo štátniciach. A medzi spomienkami sa pravdepodobne objavia aj chvíle z vášho študentského života, ktoré ste prežili v spoločnosti svojich priateľov počas rôznych spoločenských, kultúrnych a športových udalostí na škole, v študentskom domove či záujmovom klube. Prešli ste pamätihodnú cestu od imatrikulácie k dnešnej promocii. Ak by som tú istú otázku, na čo myslíte v tejto chvíli, položil vašim učiteľom, pravdepodobne by to bolo tiež obozretí sa dozadu v čase. V tom čase, ktorý k nám už viac ako 60 ročí privádza záujemcov o štúdium veteránskeho lekárstva a hygieny potravín. A každý z nich zanechá po sebe stopu, viac či menej výrazný. Vaši učitelia, vidiac vás teraz pred sebou, môžu do svojej pamäti uložiť spomienky na ďalší ročník úspešných absolventov. Môžu si